Čau ľudia, ja som u nového videa a v dnešnom videu si robíme na záver 5 typov žuvačiek, ktoré sme prodávali toto videjko ešte predlžiť, ale ešte raz budeme robiť reakcie na žuvačky od Orbitu. Prvé, druhé, prvé, druhé žuvačky. A tu sú tretie melónové a štvrté. A plus, tak je tu takýto tic-tac. Takže ako prvé by sme si mohli ochutnať tieto Orbit Strawberry and Lemon. Dobré sú. Ozvem sa, až keď dožujem. Zatiaľ čau. Takže ľudia, som späť. Bola fakt fajná. Určite odporúčam. Nájdete ich aj v Kauflande, aj v Tesku. Normálne, ale v Makose určite nie. Ako ďalšie, tak tu máme tieto Orbit Watermelon, je tu 46 kusov. Tie sú dobré. Tieto na nich kusne, tie sú také fajné mäkké. Tieto tak sú trošku tvrdšie. Môžem vám ich aj ukázať, hej. Takto nejako vyzerá tržačka. A potom zase ešte môžete pozrieť aj na ďalšie videjko. Áno, je to náš house tour. Takže ideme ďalej. Tie prvé, tak to bolo niečo takéto. Toto je tiež fajná. Táto Orbitka. Orbita nájdete tak aj v Kauflande, aj v Tesku. Takže určite kupujte a samozrejme aj v Lidli. Bude tiež dobre. Tretie, tak tu máme Tropical, tiež 30 kusov. Tie sú ale ešte neotvorené. Kde sa to otvári? Ale no tak. Aha, už to ide. Hotovo. Ešte jedna vec. Nepomýlite si. Táto je Tropical a táto je Strawberry and Lemon. Neviem, čo je na tom kuzinčie. A ja už to mám. Tu tak sú modré škvrnky a je ich tam docela dosť vidieť, len vy to asi nevidíte. A túto tak je ich o dosť menej. Takže ideme na to. Čakajte. Som si polámal zuby. Tuto ju máme. Ideme. Dobrá. Tieto tri sme mali. Tic-tacy pôjdu už nakoniec. Kde to je? Tuto. A tá vôňa. Co sa stalo?
No prdele, tuž. To sú mint. Také sú. Kde sú dobré. Hotovo. Posledná vec. Áno, tak, poďme na to. Krásne vonia. Dáme som 2. Obidva som chytil. Idete? Aj tak je dobrý. Ten ale zjeme. Takže ľudia, už sme u konce. Kupujte aj tieto žvačky, aj tieto, a tamto som pre istotu vložil. Tak čau.